Čaute, áno, je to tak. Pred týždňom som uploadoval na YouTube vlog, dlho očakávaný vlog, na ktorý sa mnohí z vás tešili a ktorý by zrejme lámal na mojom kanále mnohé rekordy. Po 20 minútach približne a takmer 2000 videniach bol však YouTubeom môj vlog zmazaný. Ja som dostal 7-dňový ban a napomenutie, že 7 dní som nemohol uploadovať žiadny vlog. A teraz vypršalo tých 7 dní, čiže konečne som späť. Vlog bol nastavený 18 rokov plus, čiže nebol nastavený pre kategóriu pod 18 rokov. Napriek tomu tam bolo pár boskov, pár dotykov a rôzne veci. Dodávam, že to je vlog z najhriešnejšej ulice na svete, kde som kedy bol. Strávil som tam 8 hodín a urobil som z toho vyše hodinový záznam, ktorý som rozdelil do dvoch vlogov. No ja som rozmýšľal, čo ďalej. YouTube tieto vlogy proste nechce. Oni nechcú tam mať nič, čo je len trochu sexuálne, vadí, keď tam baba tancuje, keď sa tam niekto boskáva, keď sa tam niekto dotýka. A mne už vadí, že ja som furt za to trestaný a cenzurovaný. Tak som sa rozhodol, že tieto vlogy budem dávať na inú platformu. Normálne budem pokračovať vo vlogovaní, klasických rodinných vlogoch, ale také vlogy 18+ a pre dospelých budem dávať na novú platformu Patreon. Na Patreone funguje aj mnoho youtuberov, ktorí majú milióny odberateľov. Nájdete tam aj tento vlog, ktorý mi YouTube zmazal, čiže hneď teraz si ho choďte pozrieť. Link nájdete pod videom, kliknite na ten link, tam uvidíte zdarma toto asi 40 minútové video, ktoré je prvá časť, lebo tento vlog som rozdelil do dvoch častí. Druhú časť a ďalšie podobné videá už budú platené. Kto nepozná Patreon, tak táto platforma je taká platená, že je tam také, môžete si tam nastaviť mesačné členstvo, aké chcete. Ja som nastavil mesačné členstvo 5 eur. Čiže všetky tieto videá pre dospelých, možno tam budem robiť niekedy live streamy, budem tam dávať, vždy keď si pôjdem niekde vypiť a natočím nejaké zaujímavé flirt scény s babami alebo nejaké zábavky s kamošmi a tak ďalej, toto tam furt budem dávať. Ak natočím nočný život vlogy, to tam bude, možno tam budem robiť bez strihu videá. Čiže ak máte záujem o takéto videá pre dospelých, ktoré sú na YouTube zakázané, tak za tých 5 eur mesačne to budete môcť pozerať. Normálne budem pridávať na YouTube klasické vlogy, budem v tom pokračovať, pretože ma to baví. V blízkom čase budem viac menej cestovať, opäť opustím túto Pattaju, ktorú už dobre poznáte, a ukážeme si konečne nejaké ďalšie nové miesta. Ja tu mám práve teraz 8 hodín ráno, nedávno som vstal, Pattaya sa prebudza, idem akurát na raňajky, ktoré otvárajú o 8. Musím povedať, že ja som bol veľmi smutný z toho, čo mi YouTube urobil, ale okej, rešpektujem to, je to ich voľba. Ja sa teda premiestňujem s týmto kontentom na inú platformu. Dlho som však rozmýšľal, ako to robiť, nakoniec som sa rozhodol pre ten Patreon a to mesačné 5-eurové členstvo. Myslím si, že to je v pohode suma a aspoň ma to bude nejak motivovať, aby som to pre pár desiatok, možno stoviek ľudí robil. Dnešný tento vlog, podľa mňa tento tu, čo ja točím, nie ten choďte si určite pozrieť teraz na Patreon, ale tento tu, čo ja teraz točím, podľa mňa nebude až tak zaujímavý. Nejakú čas som tam natočil v Bangkoku, išiel som s Peťom do Bangkoku a mala ísť aj so mňou môj. Ja som chcel ísť na nákupin a chcel som tam natočiť s môj taký zaujímavý vlog, že jeden poviem, že tu máš 100 euro a choď mi kúpiť niečo na oblečenie, že ty mi vybereš a podľa teba sa oblečem. Mali sme ísť do Bangkoku iba na jednu noc. Môj večer predtým prišiel ku mne na izbu aj, no však ja vám to vlastne ukážem, sa aj som to natočil, tak poďme si to pozrieť, ako to približne vyzeralo. Zajtra idem do Bangkoku, potrebujem si tam opraviť konečne môj dron, ktorý už rok mám v taške. Je tam servis a povedal som si, že zoberiem so sebou aj môj. Ideme na jednu noc. Môj! Počkajte, ja tu mám vlastne zasnuté. Môj Tomorrow Bangkok, OK? A pozrite, čo si ona zobrala na jednu noc, žena. Obrovský kufor. Ja si zoberiem malý batôštek a v ňom budem mať iba dron. A ona si zobrala mega kufor a chce ešte odo mňa 2,50 eur za to, že sa musela ísť taxíkom za svojho... za svojho... oného. This? Môj, show me what is here. Môj, show me what you bring. What is this? Cross. What is this? Počkaj, we need more light. Cross.
Zapol som svetlo. Môj, what is this? Slow. Oh, so many. Yeah. And? Asi si. Čižmi. Why do you have this? Prečo si zobral čižmi? See. See. Oh, you want to see. Yes. For who? For who want to see? Want to see. For men. For men? Falang in Bangkok. And what is this? So much. Oh my god. Me. I like this. See tomorrow. Me. Yeah, okay, me. Okay. Wait. And now you are. No a nakoniec môj s nami do Bangkoku neodišla, pretože na druhý deň si spomenula, že má zubára, že je objednaná k zubárovi, tak išla k zubárovi. Tak sme dorazili spoločne s Peťom do Bangkoku. Plánovali sme tam veľa vecí natočiť. Začali sme točiť tak podvečer v jednom business centre na námestí. Potom sme išli do nejakého obchodného domu. A mali sme pokračovať ďalej a ďalej. Ja som tam dokonca zostal až dve noci v tom Bangkoku. Len potom samozrejme v ten večer, jak som uploadoval, to som bol ja vtedy v tom Bangkoku. Som uploadoval vlog, to bolo o 2 ráno. Tohto nášho času, vášho času, to je tuším o 6 hodín pozadu, takže by ste mali nejakých 8 hodín. Zrazu som si všimol, že YouTube mi zmazal vlog, že tam mám tú pokutu. Ja som bol z toho úplne zronený, nevedel som zaspať. Zaspal som až o 9 ráno. No a keď idete spať o 9 ráno, čo potom? Potom prespíte celý deň a to, čo som chcel točiť v Bangkoku, ten vlog, tak som nenatočil, pretože som spal, hej. Takže nakoniec ani z Bangkoku nebol poriadny vlog, ale aspoň niečo som natočil a to vám púšťam práve teraz. Čaute, zdravím vás z Bangkoku. Spoločne s Peťom sme sa rozhodli, že tu strávime jednu noc. Ja som sem potreboval ísť a z viacerých dôvodov. Potreboval som si dať opraviť DJI svojho drona, ktorý už rok alebo vyše roka som nemal použitý. Vraj sa tam dostal do neho do voda, tu je servisné centrum nedaleko odtiaľto, tuším v tejto budove, jednej z tých dvoch budov. A tam som nehal drona, že tam natekla voda, že je tam veľa vecí skorodovaných, že 50-50 šanca je, že ho dokážu opraviť, alebo 50% šanca, že ho nedokážu. Sme tu na nejakej biznis štvrti, samé mrakodrapy. A veľké, tu je párčik, tu si biznismeni a biznismenky, ale teraz už originálni biznismeni a biznismenky, nie pseudo biznismenky, chodia odpočinúť cez pracovné prestávky. No a my tu s Peťom strávime noc, pôjdeme pozrieť o chvíľu nejaký skybar a Peťa tiež vloguje a pôjdeme pozrieť asi aj nočné mesto, to neviem, či pôjdeme natáčať, to je Peťo. A uvidíme, čo sa všetko nám podarí. Chceme ísť ešte ďalšiu vec, čo sme chceli urobiť. Nakúpiť si oblečenie. V Pattaji asi neviem kúpiť oblečenie. Tam nemajú jediné normálne tričko. Okrem H&M-ku klasických takých čiernych tričiek, tak sme sa rozhodli, že si pôjdeme aj nakúpiť, ale to až zajtra, počas dňa. Bangkok má poslednú dobu veľmi veľa záp. Naozaj sme ešte 39 km. Asi koľko? 25 minút s taxíkom. Nebol drahý, stál asi iba 6 eur, ale aj tak. Treba využívať tieto nadzemky, monorely. Na už dodám, že všade tu je sa na čo pozerať. Všetko tu nejak zaujímavý vyzerá, tam je mrakodráp. Tu je čudný dom, tu je čudný mrakodráp. Ten si pozrime takto. Pozrite, aký je tam vid, cichcakovaný. A páči sa mi tu. Takže idem za Peťom a my sa posúvame ďalej. Všimajte, ako tu má krásne naukladané dievča v tomto bare. Sú tu drahšie ceny, kokosový orech tu stojí treba 60 bátov a na pláži v Pattaji stojí 50, na tajských troch stojí 20 bátov. Takže podľa kokosových orechov viete sa riadiť, že aj aké kde sú ceny. Peťo je ináč prvýkrát vôbec v Bangkoku a presne povedal to, čo ja si myslím, že sa posunieš trochu ďalej a stále vidíš niečo nové. Úplne stále. Niečo nové, že máš sa pozerať, hej. Akože teraz vidím z úplne iného uhlu pohľadu tie mrakodrapy tam. Toto neviem, čo sú to, parkoviska veľká, alebo čo to je, hej.
A my hľadáme KFCčko, kde si chceme dať zmrzlinu, a tu vyzerá nejaké nákupné centrum. A tam by malo byť to naše KFC. Pýtali sme sa, že kde je KFC? Že na 7. poschodí. Tak ideme na 7. poschodí na zmrzlinu. A toto chcem, na toto chcem upozorniť, Baťa. To všade, kde prídem, je Baťa. Česká firma, československá firma, ktorá bola založená Tomášom Baťom. Dostali sme sa na 7. poschodie, ktoré je plné reštaurácií. Naozaj nádherných, napríklad tu máte asi japonskú reštauráciu Bonchon. A Peťo mi hovoril, že tu sa nachádza v Bangkoku aj nejaká kuchárka pouličná, ktorá má jednu michelinskú hviezdu. A tu pôjdeme zrejme tiež pozrieť zajtra, ak nezabudneme, ak bude čas. A to ma tiež celkom zaujímalo, lebo ja keď som pracoval v Londýne pred takmer 20 rokmi, tak som pracoval v jednom michelinskej reštaurácii v štvrtí, teda na ulici New Bond Street u Gordona Ramseyho. A pozrite opäť na ten výhľad. Čo? Toľko eskalátorov. A šialené nakupné centrum. Doskoro začínajú Vianoce a tu v Bangkoku už vianočné výzdoby môžete vidieť. Koľko toho je dneska? Tuším 23. alebo 22. 22. novembra. McDonald's sme našli, ale KFC zatiaľ nie. Tu sme sa dostali do mega detského kútiku. To vyzerá tak. Máte hráčky, preliesky a detský svet. Ja keby som bol dieťa, tak tuto by som brutálne chcel ísť. A možno aj teraz by som sa tam rád pozrel, že ak to vyzerá. Behať hore dole, kokos niekoľko poschodové. Wow, tak toto je asi najväčší detský svet, ktorý som videl, že v nákupnom centre. Obrovské to je. Toto som nevidel ani v USA. Tento Bangkok ma prekvapuje čoraz viac a viac. A tu máte nejaké vizualizácie na obrazovke. Vstupné je 500 bátov do tohto detského sveta. Zrejme tu môžete nechať dieťa aj na niekoľko hodín. Ja keby som bol dieťa a som tu, tak ja sa asi zbláznem od radosti. Ako dneska sa nechcem moc to nákupné centrum točiť, ale naozaj s Peťom sme uchvatení, kde čo všetko sa to nachádza. Tu nejaké pre deti, zase tieto sú japonské štýly, hej, medvedíkov tu chytáte. A japonské dievčatá. Hello, hello. Vianoce, klasika. Taký japonský svet je tu pre deti taktiež. Hry všelijaké. A toto sú aj pre takých tínedžerov viac menej a trošku mladších. Neviem, kam sa mám pozerať, no. Repráky, nejaké hry. Môžete hrať dokonca piati nejakú. A s týmto točiť a niečo tam naháňať. No za mojich čas my sme takéto nemali. Už hovorím, jak moji detkovci, babkovci v minulosti. Môžete strieľať dielom. To majú podľa mňa lepšie opäť ako my. OK, tu sú kina, hej. Tu si vyberete kino, teda nejaký film, ja neviem. Vyberme si Avengerov. Ale dajme angličtinu. Alebo Dan Money, alebo Napoleona. Dáme, že 18.30. A teraz príde tá halus. Pataj to bolo, neviem, či to je tu. Dáme skip. Next. OK. Aha, tak tu toto neni. Pataj ste, a máte to tu. Máte na výber, že klasickú stoličku za 250, premium 270 a máte tu aj fotelku za 700 bátov, úplne niekde vpredu. V Pataji ste mali, tuším, až 5 možností na výber, tam bola ešte nejaká obrovská fotelka. Takže takéto veci, u nás sa mi zdá, že máme iba klasické stoličky všade. Takže aj v tomto sú podľa mňa lepší, ako my. Majú nejakú aj hru, že neviem čo, ale aspoň sú tu znázornené sedačky, ktoré môžete sedieť v kasinách, čo v kasinách, v kinách. A tu máte normálnu fotelku, tu máte pre jedného s tým, že vám to nohy vystre. Tu máte dvojfotelku a tu máte dvojfotelku s vystieraním nôh, takže si to môžete dávať dole, jak priateľok Chandler s oným. S Joeym a tu je nejaká kráľovská stolička, ale to už neviem, čo má byť.
Skús šťastie na budúce, kámoš. Alebo som radšej ani nedávaj peniaze. This Korean steakhouse? Japanese? Japanese for you. Japanese steakhouse. Oh, okay. Thank you. I appreciate it. Can you say to my camera? Tak, prišli sme sem a hádajte, čo nám prvé povedala. No, ice cream. Výborne. Takže po pol hodine hľadania KFC prídeme sem a povie nám no ice cream. Nemáme zmrzlinu. Nakoniec nás vytrhne z biedy Ujo McDonald so svojím šašom a zmrzlinou. Hodina pokročila, tuto s Peťom sa presúvame. Nakoniec sme sa rozhodli, že nepôjdeme Skybar, ale pôjdeme známe vychýrené ulice Nana Plaza a... Nana Plaza čo? Ja neviem, nejaké ženy. Soy Cowboy! Určite neodporúčam ináč Croissant Road, to je... Tam sú proste iba Európania, je to akože známe, veľa ľudí tam chce ísť. Je to 7-11. Ale ideme do 7-11 ešte na kávu. A to je viac menej taká európska ulica, sami mladí Európania sú tam a žurujú tam. A keď prídete do Tajska, nechcete žurovať s Európanmi, to je to posledné, čo chcete robiť. Minulý víkend boli v Pattaji najväčšie ohňostroje každoročné, ktoré sa tu konajú, tuším 5 až 6 štátov to realizuje. Ja neviem, podľa môjho odhadu to mohlo byť kľudne aj 100 000 ľudí a nedalo sa chodiť po pláži, tá pláž je obrovská, tu ste mohli teraz vidieť, tam sa nedalo niečo chodiť ani postaviť. Aha, baby už vychádzajú, upratujú bary, všetko možné. No a predo mňou tu, čo som vám ukázal na chvíľu, ja som si zabukoval na ten večer, keď tu boli tie ohňostroje, tento hotel, Panjabi Junction, ale ten som si bukoval tuším z Bangkoku, keď som sem prichádzal. A na ňom je zaujímavé to, že keď som sem prišiel, tak som zistil, že je už že je zatvorený a že je od okolitých ľudí tu, že 4 roky zatvorený. Normálne tu stali asi 5 ľudí, ktorí sa chceli ubytovať a ten hotel je zatvorený. Strašne veľa ľudí a stovky ľudí prišli do tohto hotela a dôvod bol taký, že počas tých ohňostrojov ceny hotelov vzrastli 5, 6, 7, 8 násobne. Ináč ja som natočil aj vlog z tých ohňostrojov, pili sme tam s nejakými 4 tajkami dokonca, kúpili sme flášku, opili sme 4 tajky, ten tiež nájdete na Patreone, lebo občas tam boli opäť nejaké dotyky a neviem čo, ktoré YouTube neakceptuje, takže bude to tam, tak si to tam kľudne môžete pozrieť. No a tento hotel konkrétne, ten miesto toho, aby tiež mal nejakú vysokú sumu, tak on mal sumu, že 8 eur na noc, že potrebujem sa aj vyspať. Lebo mal som na výber potom naozaj super drahé hotely a to sa mi fakt nechcelo. Ja tu idem na raňajky, tak ochtu vám ukážem, aké raňajky a za koľko sa dá nájsť. Ja som to dal reklamovať, stále je to... Dali mi tam, že do 5 dní sa mi ozvu, takže je to nejaké lehote riešenia. A zvláštne je, že tento hotel je stále v ponuke, môžete si s ním zarezervovať izby, takže to je také čudné, volá sa, že Panjabi Junction. Aha, všetky sa, že tu ľudia sa tu schovávajú, nikto nechce byť na kamere. To je Pattaya a baby v Pattaye, všetky chcú byť mimo kameru. Neviem prečo, asi ide z ranej šichty alebo čo. Tu môžete ináč vidieť mnícha, títo mníši, oni chodia po meste v podstate, oni zídu z tých svojich chrámov a potom hľadajú ľudí, ktorí majú pri nich pripravené zadarmo jedlo. No a rôzne, asi aj nejaké iné veci ako jedlo, to neviem. No to jedlo potom donesú do chrámu a vlastne mníši žijú z darov ľudí, to čo im ľudia navária. Oni sú vysoko hodnotení ľudia v spoločnosti, takže takto oni bosí zídu, pozbierajú tieto jedla, dary odnesú a potom im dávajú ľuďom požehnania a rôzne služby pre ľudí späť. Kým ti otvoria podnik, pozrite, tu som si bol dať, tu je hore, že laundry, som si tu bol dať minulé vyprať a tu je taký podnikavý, kvázi jak bezdomovec. On tu má záchodík, pisoár, túto, si tu dal, nehal urobiť, že môžete si tu vyčúrať, môžete sa tu ísť vyčúrať za 5 batov, plus vám vypere veci a možno tam má jeden skúter na prenájom, no nejaké andulky. Takže taký podnikavý človek napriek tomu, že naozaj tam vo vnútri to vyzerá jak na úrovni bezdomovca. Ale musím povedať, že mi to veľmi dobre vyprav, voňalo to všetko a nebolo to ani drahé. Tak poďme konečne jesť.
týmto výhľadom a mačičko na streche, ktorú ste videli. Máme tu raňajky za 4,50 €, dva párky, dve vajca, nejaké mäso, paradajko, fazúva, džús a čaj, všetko v cene 4,50 €. Dneska to bol taký kratší vlog. Odo mňa to bolo všetko. V blízkom čase budeme opäť cestovať a ešte si tu natočíme možno 1-2 vlogy z Pattaje a bude sa cestovať. Takže ja sa s vami lúčim a vidíme sa na budúce. Majte sa, čaute.